Ahojte, čaute, zdravím vás osorožci, ja som Rino a vítam vás pri ďalšej časti z Mafie. Sedíme s Paulim v aute a je našou úlohou ísť do... neviem presne kam, ale pokračujeme v misii, ktoré sme predošlom dieli prestali, a to je zabiť toho bastarda so šťastím. Čiže idem úplne zle, ako je už môjim zvykom. Opäť sa ukázala moja šikovnosť v orientačnom zmysle. Máme zabiť Morela juniora, predpokladám. Dúfam, že to je on, že som sa nezmýlil, pretože v minulom dieli som o ňom dosť hovoril, že práve tohto máme človeka zabiť a tak. No a pomaličky, ale isto sa nám Mafia jednotka blíži ku koncu. Už nám neostáva veľa. Čo povedal ten pán? Nadáva nám? No veď, bodaj vy. Prekročne... ty sa Dobre, tak ma pozdrav, hej. Vlastne pozdrav. Ale to je v podstate jedno, dobre. Ideme na tento most a ako som už hovoril, pomaličky sa nám končí Mafia jednotka. Celý tento príbeh. Už nám neostáva veľa dielov, predpokladám, rátam to tak na maximálne 5 dielov. Dúfam, že nie viac, ak sa neukáže opäť moje skvelé nezabudnutelné failenie, tak to viac ako 5 dielov, no nemalo by to byť viac ako 5 dielov. A asi tak k tomu. Musíme trošku pribrzdiť. Neviem, či k tomuto bola nejaká ukážka, alebo nie, ale ja som ju nezaznamenal, ale tak dúfam, že vám to nevadí, a tak tie ukážky všetci poznáte. Ak tam nejaká bola, ja si už fakt nepamätám. Musím sa priznať, že... Čo chce ten pán? Aha, prekročenie rýchlosti, nevadí. Musím sa priznať, že Mafiu jednotku som prešiel len jedenkrát v živote. Fakt, len jedenkrát v živote som prešiel Mafiu 1. To si... Nie, žiadne také, žiadny pozor. Ty si dávaj pozor, ja som v aute, alebo ty si v aute, no, tak. Kto je silnejší, ja či ty v tejto situácii? Samozrejme, že ja, tak ty si dávaj pozor. No, Mafiu jednotku som prešiel len jediný krát, fakt, akože, hovorte si čo chcete, ale čo už, no, nemusel som to prejsť ako ostatných 42 krát, aj s topánkami. No ale už sa blížime tomu bastardovi so šťastím, takže zase v dnešnom dieli na jízda na červenou, tu sa pokutujú aj jazdy na červenej. Tak to som nevedel. No, vedel som o tom, ale som zabudol na to asi. A sme tady tudy. Takže tu zabrz... Kolonou chlupatých uprdele. S kolonou chlupatých uprdele, no. To si robíte srandu. Práve teraz, keď už mám začať misiu, tak ma začnú títo tu. Viem sa, dobre, ja to zaplatím. Oni ma chcú zatknúť teraz, tak sa majte, chlapci. Ale ako dokážu rýchlo nastúpiť tie chlpaté opice? To je až neuveriteľné, to určite ich museli na akadémii učiť, ako rýchlo nastúpiť do tých ich aut, pretože takto rýchlo nastúpiť, to nie je možné. Musíme tu hodiť drift, prečo nie? To si robíš srandu, pozri sa, čo si mu spravil, tomu zelenému pánovi. Všichni policisté alarmovaní, ja si to musím trošku stíšiť, pretože nič nepočujem a pravdepodobne si to budeme musieť načítať znovu, takže... Malý strich. Sme opäť na ceste. Dúfam, že teraz sa nám už nič nepritrafí. Nič nečakané. Policajti boli čakaní, policajti furt budú otravovať, takže to sa dá čakať, ale... Aj tak ma to hnevá. Furt tí policajti všade budú zavadzať. Ešte aj na červenú pokutujú. No a čo? Tak som prešiel na červenú. Komu to vadí? Iba tým chlpatým. A zase som zle odbočil. Prosím vás, aby som si mal asi trošku... zlepšiť svoj orientačný zmysel, pretože v tomto som ja strašne zlý. V orientačnom zmysle to je príšerné. Ale to je to, že ja sa nepozerám na tú mapu, aby som sa mal častejšie pozerať zase na tú mapu, pretože to je moja slabina. Orientačný zmysel. To by som si mal zlepšiť trošku. No každopádne už sme na ceste opäť k tomu bastardovi. Pozrite sa na ten obrubník. No tak zabrzdím. Ako sa vystupuje z toho auta? Takto sa vystupuje. Dobre, zaplatíme pokutu, serus páni. Ale no. Tak ma pokutuj, ale zbytočne to nepredlžuj, pretože ja nemám čas.
Ešte aj most otvoria. Pozrite sa, už ide tá loď. Pozrite sa, my to musíme stihnúť. Musíme to stihnúť, rýchlo. Titanic ide, nezabávame teraz. Musím preskočiť most. Musím preskočiť. Lol, ako tam tresajú, aký den zdávajú. Počkajte, veď my sme na tom moste, nie? Akurát zastali. My sme na moste. Či? Pozrite sa, ako si to dávajú. No a už nie. Tak nič. Škoda. To by bola zaujímavá situácia, každopádne. No dobre, to je jedno. Sme sa zbavili chlpatých. Udí. Ten pán mi tam vletel, to ja za to nemôžem, to musíte uznať. A aký kretén, a že ja som kretén, vidíte, oni mi potom padajú do cesty pod kolesa a že ja som kretén. Pochopíte týchto ľudí, kde si nechali rozum, kde boli, keď rozdávali rozum? Áno, stáli za mnou v rade, ale to je jedno. No dobre, to odbočíme veľmi opatrne. Povedal som opatrne, som povedal, nie náhodou. Oj, to je príšerné. A rýchlo, Tome, pridaj úplne nohu na pedál až k zemi. A nech sme tam čím skôr, pretože ja nemám čas teraz sa zabávať s chlpatými. Zase, to si robíte srandu, tí policajti, čo stoja na ulici, tých nie je vidieť, nie sú na radare, to by mali tiež označiť. Toto je chyba osudová. No počkajte, musíme si dávať pozor hlavne na tých, čo sú v autách, pretože tí chlpatí, tí sú nebezpečnejšie ako tí chlpatí, čo sú na chodníkoch, pretože tí na chodníkoch, chyťte ho, no tak ty si ho chyť sám a... Počkajte, spomalíme... Nie! Zase títo chlpatí ma už budú otravať. Zase, no. A s tou zbraňou, pozrite sa, hen, ako si to tam máva. No. Opravdu se omlouvám, pane. Neomlouvej se mu, ty za to nemôžeš, on je chlpatý a že proste si dal pokutu za úplnú zbytočnosť. Bude sa to opakovať a just sa to bude opakovať. Ešte dvakrát zrýchlim rýchlosť. Zvýšim rýchlosť a chcem dostať pokuty, čo najviac, no. Som si povedal, Pauli, nastupuj, nemáme na to celý deň. A pozrite, ako tí chlpatí nám už, pozrite, ako nám sajú ten výfukový plyn, ktorý vypúšťame z nášho výfuku. Zastav na tom parkovišti. Tamhle ty chlapci v černý. Zastavíme sa nič. Chytro, Pauli, rozsekaj to tam. Urob z nich sitka. Reše to. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táhni do pekla! Kurva, myslím, že tohle značně mění situaci, páno. Odprásněte toho kreténa! No ty si... On to celé pokazil. Celé si to pokazil, Pauli. Uvedomuješ si, aká je toto chyba? Teba, ja by som ťa vyhodil. Vyhodil by som ťa z celého nášho klanu proti chlpatých a pozrite sa, tak vám treba masné chleba. A zase sú tu. Pozrite, a ty kde vystrkuješ tú ruku, prosím ťa? A tá tetka ako uteká. Zavolajte policii, no ešte tých nám tu treba, tých chlpatých. Ešte tých nám treba, no. A policajti pohode, oni po nás streľajú, ale policajti si pohode prejdú, až tak čo, no. Môžu si stať koľko chcú. Chyťte ho, za rýchlosť ma pokutujete, ale týchto druhých chlpatých za to, že si to tu strieľa, tak tých nepokutujete ani len nezatknete. A mám 56% života. To není fér. No ešte ma aj zatknúť chcú. Pauli, nevieš streľať, absolútne nevieš streľať, absolútne. Ja neviem, čo by som spravil. Aby som ti odsekol tie ruky a spravil si z nich sushi. Keď sa sushi robí z rýb, ale ty si tiež taký šupinatý tvor. Takže v podstate je to jedno. Nezavádzaj mi teraz, keď šoférujem, hej? Pozrite sa, aké máme. A kde sú tí oni? Kde sú? Musíme im rýchlo ujsť. Pridaj s tým šrotom. Pridaj. A tam z jednej strany chlpatý. Jasné. Všichni policisté bylo. A tento, pozrite, ak si to beží. Pozrite, čo si spravil v tej budke. Chúďa malé. Nie. Tak si ty toho veľa nahovoril a čo si myslíš, že zastanem?
Ešte aj títo prišli, pozrite sa. Kde sa? No, tu sú. Ešte aj tí prišli. Ďakujem pekne, teraz sú tu 3 autá, ktoré bojujú proti nám. Mohli sa tam aspoň zaseknúť. Čakal som, že sa tam zaseknú pri šikovnosti obrovskej. Zase budú na nás. Pozor páni teraz, keď šoferujem. Šílenče. Hej, iba málem. Keľu, teraz ma zabijú. No tak táto misia je u konca, predpokladám, pretože... A oni sa tam v pohode stoja. Páni policajti, vy ste už úplne na hlavu padnutí, akože máte rozum, kde ste ho nechali? Veru, vycúvaj, nech môžem aj ja vycúvať. Nehýbejte sa, tak ty sa nehýbeš, tak čo mám... Áno, vidíte príkladom, takže ja sa tiež nemám hýbať, keď sa nehýbete vy. Absolútna blbosť, to čo tu trepete. Pozri, ešte som sa zasekol aj v tomto aute tu. Dáme si to znovu, lebo pretože už, neviem, ja... Už začínam od tejto mafii až. Pauli, chytro, nasadaj. Sadaj. Musíme sa ich zbaviť, týchto... Á, narazili a už sa z toho dostali. Majú... Čo majú? Krása, to bola nádhera. Kde sa všetci? A kde sú? A kde som ja? To zase dopadne, vidíte? Toto je následok toho, že ja to všetko failím. Udí mi z cesty, keď ja idem, hej? Nemáš právo mi zavadzať. Kde ste? Tam traja banda chlpatých. Tí, čo nás naháňali, sa tam nejak bugli. A že tu máme veľkú výhodu. Ale títo chlpatí to ma hnevajú hrozne. Ale tiež sa tam zasekli. Máme šancu, ľudia, máme šancu. Nosorožci, my to dáme. Krásny drift som predviedol, to je za 10 bodov. Dobrý. Vrať sa do Salier baru, paráda. To čo bolo toto? Zase idú chlpatí. Nie, ja už nevládzem, ja už neviem, čo mám robiť s nimi. Proste, mne už je zle niekedy s nich. Mne sa začne o nich snívať asi. Vystúpte, presne tak, a ja si pekne zídem z tohto kopčeka. Ja viem, čo spravím. Že? Pozrite sa na to auto, celé dokrčené, celé domliaždené. Uvidíte? A ten policajt. Jasné, no ďakujem pekne. Ďakujem krásne. Tak ma zabíte a tá stará tetka zase zavádať bude. To vysúvam hore, nie? Udí. Tak znova. A čo? Máš problém s tým? Choď na lampáreň. Dobre, viete, že tam tí chlapci v černým sú muži v čiernom. A rýchlo na útek sa dať. Krása, oni vždy narazia, oni sú takí Tu si čo robil? Teba si nájdem. Neviem síce tvoju ešpezetku, ale nájdem si to aj jednoznačne. Pozrite sa. To je čistý magor. Magor. Áno, streľaj do steny, pretože máš pocit, že od tej steny sa to odrazí, kde sú. Pozrite sa, ako majú tie ručiská vystrčené. Aj. Ale toto, oni sú v presile, oni sú tam 4 nasáčkovaní v tom aute ako sardinky volejí a my sme tu dvaja, my sa tu tlačíme v tejto plechovke. Pauli nevie popri tom strieľať vôbec, absolútne, že vôbec. Tí sú tam 10, to som už hovoril, ale to je jedno. A pozrite sa, oni majú prázdne ruky, ale hlavne, že majú Thompsona, to čo bolo. Je, tak Pauli zomrel. No lebo Pauli je sprostý a Pauli musí strieľať do steny, tak potom to tak aj vyzerá, keď Pauli zomre, no. Ach, a ešte len začíname a už máme životy preč. Pozrite sa, jeden 3% preč a jeden 7% preč. Gratulujem, skvelé. Taxikár udí. Jasné, taxikári sa spoločili a bojujú proti mne, aby som im nemohol ujsť. Krása, to je sen, toto, fakt. Ľudia, pozor. Ale tá tetka za to nemôže. Tak ešte dorazím. Ja sa vôbec nepočujem, ja sa to musím stíšiť. Aké hovado som ti ja, hej? Som ti hovado? No pekne. Fakt, akože ja sa zapamätám. Som si to nezaslúžil. To bola nádhera, to bol dobrý kúsok.
ktorý sa zapíše do dejín a potom som to následne celé pokazil. Budem sa slušne vyjadrovať, pretože ja som slušne vychovaný človek a vy tam nesmiete sa, to nebol vtip, to bola skutočnosť. To je napísané podľa skutočných udalostí. Jasné, pozrite sa na tú búdku, to je len kus dreva. Čo vám spravila taký kus dreva? Veď to nemôže. To je tak frustrujúce, keď musíte niečo opakovať koľký je toto pokus? Tretí? Štvrtý? Myslím, že tretí alebo štvrtý. Ale aj tak je to tak frustrujúce, keď musíte opakovať niečo tak veľakrát. A ešte k tomu vám to nejde a je to tak easy misia. Pozrite sa na to. Oni sú tak sprostí. Si tu skáču cez lavičky. Čo tu robíme? Parkour alebo čo? Ja mám... Áno, narazte do lampy. A pozrite sa, ako to ide pomaly. Pozrite sa, ako to ide pomaly. Celé je to také spomalené. Jasné, tam je ešte aj zdvihnutý most. Nádhera. Oni ešte rozbijú tú budku skôr, než ja ju stihnem zraziť. Nie, že by som ju mal v pláne zraziť, to nie. Nemyslíte si, že niekoho kopírujem, niekoho nemenovaného, ktorý napríklad zráža budky telefónne. O tom mi nešlo, hej? Ak toto tam napíše, tak... Tak ja neviem čo. Ale aha, pozrite sa. Vy to možno nevidíte, ale ja to cítim. Takže mám pocit, že sme im ušli. Ak nenarazíme na chlpatých a na ďalších chlpatých, tých, ktorí nás naháňali, tak sme im ušli. Nemôžeme prekročiť rýchlosť. Vracaj do Salieriho baru. Ďakujem, konečne. Akože toto som si prial z celého najviac teraz. Ako momentálne. Takže napojíme sa na frekventovanú cestu a za o pár metrov odbočte vpravo. Pozor, električka. Pani, vy ste asi na hlavu postavení. Dobre. Tá električka si jazdí ako chce. Úplne nerešpektuje, že ja idem, akože vôbec ma nevidí, alebo čo. Skoro do mňa vrazila, ale stále tam pomalej sú tie električky. Ale no tak. Asi sa radšej zaplatím. Akože tým policajtom to vôbec nebude podozrivé, že vystupujem z trošku z deravého auta. Schovaj tú zbraň. Ten Pauli to je debil. Ja vôbec, to si nenabral, prosím ťa. Absolútne, ja a priestupok to nejde dokopy. To je nezlučiteľná kombinácia, to si zapamätaj hneď teraz. No bude, ja som ti to už raz povedal, že sa to bude... Ja počkaj, to bol tvoj kolega, aha, to som tvojmu kolegovi povedal, že sa to bude opakovať. Ty si tu asi nový, čo? No, tak to veľa vysvetľuješ, že si tu nový, pretože ja som to už raz to čo? Chudák Pauli. Jak ho tamto auto sundalo. Toto neverím. Chudák Pauli. Jaj. Pauli to je debil. Najprv sa vystrie na ulici, ak si pamätáte, jeden diel to bolo myslím, keď sme išli brať výpalné, tak Pauli sa tam vykydol na chodník a tam ležal a rozprával sa so mnou, myslím, že sa rozprával. Teraz ho sunda auto, no to je čisto narušený chlapec toto. Jaj, chudák Pauli, tento chlapec má vždy dostať. Ach jaj. Nie. Zase ďalšia pokuta. No schválne, zrátajme si, koľko sme ich už zaplatili. 3? Akože dostali sme ich viac, ale zaplatili sme 3, no tak poďme. A dvojčatá. A ty... Druhý priestupok? Tak fajn. Keď myslíš, že to je druhý, tak dobre. To potom vidím, že si sa neučil rátať na základnej škole, pretože druhý to je... Kiež by ich bol len 2. Aj ty si tu zase nový, aj tebe mám vysvetľovať, že sa to bude opakovať. Ale pozrite sa, naše životy sú na bode mrazu, takže Pauli nástup, skôr než to niečo zase zrazí, pretože... Policajti si zase sprostí, že? Vypadni z tej cesty, on sa tam proste prechádza, ľudia, auta tu chodia, čo? No, jasné, absolútne si nevšíma žiadne autá. Neviete, koľko nahrávam? Prosím vás, povedzte mi, pretože pravdepodobne to trošku máte aj zostrihané, ale ja to zostrihané nemám zatiaľ. A neviem presne, koľko nahrávam, takže to je dosť teraz
Musím to zistiť, to je moja úloha. Musím teraz pomaliť, dúfam, že nás nebudú zase nejakí chlpatí naháňať, pretože... Spomalíme, pani policajti, ja idem 40, ako sa patrí. Sice teraz je povolená 50, ale v tej dobe neviem, ako to bolo. Preto musím odbočiť doprava. A za pár metrov odbočte vľavo. Počkajte, tam je taká policajná páska. To tam nebolo predtým, mám taký pocit. To tam nebolo predtým, to prečo tu je? Bolo to tu vždy? Ak tak mi to napíšte do komentárov, lebo mám taký pocit, že to tu nebolo vždy a že to tu je len teraz, alebo ako. To mi musíte vysvetliť. Pokiaľ viete, prečo to tam, pokiaľ niekto vie, prečo to tam je, tak mi to napíše dole do komentárov. Tam je teraz také krásne miesto, kde môžete písať. Áno, presne tak. Pretože ja absolútne netuším, či to tam bolo vždy, ale mám taký pocit, že to tam vždy nebolo a že to tam je len teraz dočasne, alebo neviem, prečo to tam je. Fakt, napíšte mi to dole do komentárov, pretože ma to bude zužovať táto otázka dlhé roky, ak mi neodpoviete. Takže asi tak, by som k tomu viac asi nepovedal. Malý lag, dúfam, že mi nespadla mafia. Po všech těch průserech dal Salieri tu práci jiným lidem. A já jsem s nima jel jenom jako taková pojistka. Teď tady pěkně čum a hlavně nic nedělej, ať zase něco neposereš. Amatér. Proč se ty závody nezavírají? Jeď! Tak to nevyšlo podľa našich plánov. Takže zase sme na rade asi my. Naši kolegovia sú tak neschopní zabiť Sergio Morella.
Ale toto si už necháme na budúci diel, takže, pretože dnes sme už toho spravili až. Takže ja dúfam, že ste to vydržali až sem a že sa vám tento diel páčil. Napíšte mi teda do komentárov za tie policajné pásky, či to tam bolo nejaké staviteľské pásky, či to tam bolo, že čo to vlastne bolo a či to tam bolo od začiatku celé mafie. Trošku som si zarobil do mikrofónu, dúfam, že vám to nevadilo. A ja sa s vami pre dnešok lúčim. Zatiaľ sa majte sa krásne a logout!